Už po 7. krát revíšske Podzámčie po 2 dní hostilo mašérov z celého Slovenska na otváracej súťaži tejto sezóny v Psích záprahoch. Tradične každý rok organizujeme tu na Revíši ako úvodný ročník celého kalendára Slovenského zväzu psích záprahov. V rámci tohto kalendára je 4 až 5 pretekov na jeseň a ostatné tá hlavná sezóna je v zime na snehu. Sú tu veľmi vhodné podmienky, takže tu tradične začíname každú sezónu týmito pretekmi. Do pretekov sa mohol zapojiť ozaj každý. Podľa typu povozu či počtu a plemena ťažných psov boli súťažiaci zadelení do jednotlivých kategórií. V rámci tých severských psov boli to záprahy 4, 6 a 8 psov a kategórie jednotlivcov bikering takzvaný, kedy pes ťahá cyklistu, canicross, kedy pes ťahá bežca a skúter, kedy vlastne pes ťahá jazdca na kolobežke, dá sa povedať. A takisto ako v týchto severských kategóriách, podobné kategórie sú aj v tej triede otvorenej pre všetky druhy psov. 32 súťažiacich, samozrejme so svojimi miláčikmi, mali možnosť počas víkendu predviesť a zmerať si sily s ostatnými. Do súťaže sa už viac menej pravidelne prihlasuje aj útulok a karanténna stanica z Revúcej so svojimi zverencami. Osud a predchádzajúci život týchto psíkov sa nedá ani v najmenšom porovnať s ich rovesníkmi z iných chovateľských staníc. Táto sučka bola zachránená pred utratením v karanténnej stanici a tento psík zase pred zjedením našimi spoluobčanmi. Táto sučka hnedá, ktorá pretekala v druhom tíme, ona bola týraná a vlastne o jeho osude nevieme nič. A zúčastňujete sa pravidelne takýchto podujatí alebo súťaží? Áno, ja pretekám teraz, neviem, či 3. alebo 4. sezónu a na tých začína. Máte nejaké úspechy za sebou? No napríklad som majsterka Slovenska s touto sučkou v bikeringu. A s prázdnymi rukami neodišli ani z týchto pretekov. V kategórii ženy kolobežka s 2 psíkmi si zastali hneď na 1. a 2. stupienok. Ani na týchto pretekov v závere nechýbala detská súťaž, samozrejme s oveľa kratšou traťou. V kategórii mladších detí sa víťazom stala Nikola Heráková a v kategórii starších detí najlepší čas so svojím psíkom zabehla Karla Najšteterová. Bolo to krátke, tak a môj pes dobre ťahal, tak. A zúčastňuješ sa takýchto akcií pravidelne? No iba túto chodím, keď aj osudu preteká, no tak tu vždycky idem aj behať. Aj máš nejaké úspechy už za sebou? No na bežkách pretekám som vyhrala aj slovenský pohár pred minulý rok a pred tým rok som bola 2. a aj na bicykli chodím a tak. A koľko psíkov doma chováš? Iba tohto jedného. Mašéri so svojimi zverencami si veľa neodýchnú, pretože už 22. a 23. októbra ich v Mošovciach čaká memoriál Daniela Lukáča spolu s majstrovstvami Slovenskej republiky Off Snow.